Mali by sme sa poďakovať ľuďom, ktorí veľa dosiahli. Pred necelým mesiacom zomrel Alojz Rakús, muž, ktorý v politike pre ochranu života robil najviac. Poprosím vás, zatlieskajme za jeho dielo a život. Druhá, keď kresťania pred pár rokmi začali váhať, či majú predkladať zákony na ochranu života, začali ich predkladať iní politici. Jedna pozitívna vec z toho vyplýva. Idea je silnejšia ako jej nosiči. Buďme tomu radi. A tretia, prosím vás, keď som sem išiel, niekoľkokrát ma vydesil Michal Šimečka, že predstavuje budúcnosť. Zapískajte alebo zakričte, ak si myslíte, že to tak nie je. A teraz zatlieskajte, kto je budúcnosť. Ďakujem vám.